Čaute, ja som Bela. A jak sa? Toto je nejaké špeciálne video o tom, ako si my dve budeme navzájom robiť melier. Teda no, my sme to už skúšali a neviem, čo to vidno, ale je to také rúžové. Taký jemno rúžové. rúžový. Rúžové nemáme radi, keby dáte. Počkaj. Tak choď ďalej, tam nedáte. Vidíte. Jo. A keď si k tomu dáte takýto diadem, tak sa to k sebe perfektne hodí. Prepočne, neviem, som dostala rúžový, nie fialový. Ja som dostala fialový. Takže my sa pustíme do robenia si make-upu a teraz mi ide robiť make-up Xena mne. Ja si to Taňa, takto. A Daj do pampuchu zase. do pampu. Toto je za to, ja to mám pampušík, môj novíč. Ide to tam, nie? Nie. Ada, vidíš? Počkajte, musíme dať kameru. Teraz to daj. Nina, teraz. Nejde to príliš tlusté. Ide to nejaký Však to vidno. Hej? Aha, no, ide kolačia. Daj vyššie stoličku. Čo? Vyššie stolička nejde? Nie, dobre. Ale vidno. Vidno, vidíš? Teraz ideš ja tebe. Áno. Takže ja už mám tu na Stále táto značky je to najlepšie. Style Me Up. Počkaj, ja to najskôr ukážem, fajn? Takže je to vlastne takýto melier zaujímavý. Stále to 199. Euro 99. Od značky 2,99 to stálo. Style Me Up. A je to vlastne také ako keby púder. Počkaj, otvorím to. Tak keď otvoríte, vidíte takto. Takto nám máte takúto vecičku. Pampuch. Také. A tu nám máte tú farbu, ktorú proste do toho takto robíte. Alebo tlačíš to. Alebo hociak ináč a dávate si to na vlasy, takže začni. Celé vlasy si dáme? Áno. A nie celé, že všetky vlasy. Všade melier a potom ja urobím to isté Xene. Taký zebrový. Veľa takých zrebrových. Čo je vlastne ten nápis Style Me Up. Už keď hovoríš Style Me Up. No vlastne vyslovuje sa to Style Me Up. A sú také aj všelijaké iné značky. Aká bola farby? Aké boli farby? Iba ružová, fialová. Prečo mi nedala tiež fialovú? Lebo boli iba tie dve posledné. Čo si dnes nedala fialovú? Neviem, to mamka dávala. No. Nepáč. No a sú také všelijaké iné veci, napríklad takýto melier. Potom sa predávajú tie také kabelky na vymaľovanie, sú tiež od značky Style Me Up. Ja ju mám? Ty nemáš od Style Me Up, ty máš od niečoho iného. Ty máš Style Me Up? Čo? Kabelku či ne? Jakou kabelku? A to je fuk. Nie, to nie je od Style Me Up, to je nejaká značka, to si nevymaľovala. Takže takto a môže byť tam aj úplne hocičo iné. Mne sa mi spáčil ten melier, tak som Tak idem aj tu. vybrala to. OK. A tak nedávaj, že tu namám, tu namám, tu namám. Daj tu namám, tu namám, tu namám, tu namám, tu Tak namám, dám. Tu máš a tu máš. To vyzerá hrozne potom. Nevadí, a tam to je, nie? A teraz to vidno. Jo. Keby to stále nemysleli, to pomieť. Snažím sa to nakamerovať. Tak ma nechaj sa o to pokúsiť. Počkaj. Au! Vlasy! Au! Keď obsokol. A už zajtra ráno to mať nebudeme. Čo? Toto. Zajtra ráno bude asi ďalšie video pri vianočnom stromčeku. Dnes, keď sa zabudeme ešte, a to nebolo hneď, keď sa zabudeme. Myslím, že som sa rozhodla, že toto tiež bude na dve časti. Prvá časť bude môj melier a tá druhá bude Xenin melier. To bolelo strašne.
Nebojím, to môžeš vrátiť. Dúfam, že to aspoň vyzerá normálne. Hej. Bojím sa. Ty si na to prirodzená. Ty to nevieš robiť jasne. Dobre. Posledný prameň. Good obstacle. Chobotnice. Čo to bolo? Chobotnica. Hotovo? Ešte nie. Dáš mi ten púdr. No, drž ho. Takže je to takýto rúžovičký púder. Zober si to, vidíš, keď to dáš. Teraz to dobre vidno. Takže takto. Pekne vidno. No, zober si, že si to dám predňom prstom, aby bolo vidieť, že vážne je to. Ty máš celé rúžové. Dobre, nechoď mi po čele, nevidím na kameru. Takže počkajte. Nie je to vidno, každý. Je to vidieť, pozri. Takéto. Rúžová. Počkaj ešte. Tie končeky sú rúžové. Tak hotovo. Hotovo. Choď sa pozrieť do zrkadla. Bojím sa. Stopni to, už je to bude druhé video. Tak čau, to bol prvý diel.